Zabudnite na všetky tie nepraktické a nebezpečné strúhadlá, ktoré len zaberajú miesto v kuchyni. Ich používanie je často nebezpečné a nesplní úlohu. Určite máte doma veľké kuchynské roboty, ale tie vám príliš často nepomôžu. Zabudnite na nich. Predstavujeme vám nový Lifestyle Trio. Univerzálny pomocník do vašej kuchyne. Lifestyle Trio je taký jednoduchý. Vložte strúhadlo, pripevnite rukoveď, pridajte mandle a o pár sekúnd máte krásne nastrúhané mandle na chutné palacinky. Ochuťte si čokoládou zmrzlinový pohár. Vaše obľúbené cestoviny chutia so syrom jednoducho lepšie. Bolonské špagety sa stanú z Lifestyle Trio jednoducho hitom u vás doma. Teraz jednoducho vymente jemné za hrubé strúhadlo a za okamih už strúhate chutnú salámu na pravý parížský šalát. A čo nám chýba? Samozrejme, že syr. Nezáleží, či na jemno alebo na hrubo. Všetko je také bezproblémové. Nastrúhajte si na hrubo syr cheddar na vaše obľúbené lazane. Potom už len zapekajte pár minút v rúre. Lifestyle Trio taktiež rýchlo postrúha zeleninu na zdravý a šťavnatý mrkvový šalát. Tekvicu do chutnej krémovej polievky a navrch už len pár semiačok na ozdobu. S originálnym Lifestyle strúhadlom bez problémov nastrúhate všetky druhy orechov. Dajte vašim jedlám nádych luxusných reštaurácií s unikátnym Lifestyle Trio strúhadlom. Lifestyle Trio je jednoducho nutnosť pre chutné a moderné jedlá. Pre rýchle a úžasné výsledky vo vašej kuchyni použite Lifestyle Trio s jemným alebo hrubým strúhadlom. K tomu vám ešte pridáme nenahraditeľný všestranný nástavec na krájanie. Stačí ho vložiť do Lifestyle Tria, pripnúť rukoveď, vložiť rečkovku, niekoľko otočení a máte rečkovky chutne a perfektne nakrájané na ultratenké plátky. Nakrájajte aj zdravú uhorku a za okamih máte hotový skvelý šalát pre vašich hostí. A čo takto parmezán na plátky? Prichystáte si ich jednoducho a rýchlo za okamih. Z Lifestyle Trio nastrúhate cesnak priamo na zapekanú bagetu. Trio za vás dokonca olúpe cesnak, úplne automaticky. Z Lifestyle Trio nakrájate cuketu na chutné francúzske ratatouille alebo na zeleninový šalát plný vitamínov. A ani na tvrdo uvarené vajíčka do majonézového šalátu nie sú žiaden problém. Nastrúhať orechy na jemné nadýchané torty nebolo nikdy také jednoduché ako z Lifestyle Trio. Rovnako ako bielu čokoládu na sladké prekvapenie. Či už potrebujete pridať šunku na doma pripravenú pizzu, alebo nastrúhať tvrdý syr. Všetko ide ľahko a jednoducho. Dobrú chuť! Z Lifestyle Trio pripravíte čerstvú strúhanku na váš chrumkavý vyprážaný rezeň len niekoľkými otočeniami ruky. Nepodajný chren nie je pre Lifestyle Trio žiaden problém. Výborne sa hodí k frankfurtským párkom alebo k šťavnatým a chutným stejkom. Strúhané gaštany pre vašu krémovú gaštanovú polievku budú presne ako od babičky. Zabudnite na zodrané nechty. Z Lifestyle Trio nie je dokonca ani muškátový oriešok žiadny problém. Lifestyle Trio nastrúha alebo nakrája všetko. Mäkké ako aj tvrdé. Na čo ešte čakáte? Objednajte si hneď. Lifestyle Trio. Váš univerzálny pomocník do kuchyne. Zabudnite na všetky nepraktické a nebezpečné strúhadlá, len vám zaberajú miesto v kuchyni. A vzdajte sa tiež tých veľkých, komplikovaných elektrických robotov. Lifestyle Trio je praktický a jednoduchý na používanie. Lifestyle Trio získate spolu s jemným a hrubým strúhadlom pre rýchle nastrúhanie všetkých mäkkých, ale aj tvrdých syrov vo vašej kuchyni. Je úplne jasné, že táto unikátna pomôcka nastrúha skutočne všetko. Čokoládu, cesnak, mrkvu, chreň, orechy a ešte o mnoho viac. Iba dnes za toto všetko zaplatíte našu jedinečnú uvádzaciu cenu. Ale to ešte nie je všetko. K tomu taktiež získate fantastický nástavec na krájanie úplne zadarmo. A za to všetko zaplatíte stále len našu špeciálnu uvádzaciu cenu. Ale pozor! Ak zavoláte teraz a objednáte si ich hneď, zdvojnásobíme našu ponuku. To znamená, že získate druhú kompletnú sadu Lifestyle Trio s jemným a hrubým nadstavcom a k tomu ešte aj nadstavec na krájanie úplne zadarmo. A zaplatíte len túto senzačnú cenu. Tak na čo ešte čakáte? Objednajte si ihneď váš originálny Lifestyle Trio. Zavolajte a objednajte si ihneď.